Thank you.
Ma lo lasci di fare un po' di fatto mazzi. Ma trebuie să nu fii cu genanța acești perechi. O să-i uziți să o urmă la cachet.
tiež spievali.
potom ať si papi na obrovanie, prvá osobná chyba, ktorá je moc Bohu. A bola streda na obite, to máme to vrátiť sa, že to vás nebe. Thank you.
číslom 21 odchodová. A dobře, prvá osobná chvíľa mám čítavé presenové Lukáš Húfený za týdne na Pavlovci. Vás majú už 4 fauly. Come on!
Thank you.
ležíme na palubovke, pretože je odchodné zamocujú vlastne palubovky. Jo, pomôjte. Thank you.
máte príležitosť vo stresnej godu a budeme mať na tú zvuku. A ste si to nevidel? Ste majú 4 fauly, bo to čtvrtý fauly má. A Yeah.
kartoške, ktorý má na svoj vodi už 4 fauny. Mal sám 5000, domáca hlavička. Vykonala technickú chybu, takže opäť podobná situácia 3. Presné vody pre Kolára a otázku. Thank you.
možnosti učočiť či vatre senovi. Thank you.
Good night.